Ak máte balkón, malú záhradu alebo len prázdny kvetináč, určite musíte vyskúšať pestovanie tejto super sladkej ľaliovky. Vyvinutá v spolupráci s poprednými americkými poľnohospodárskymi expertmi, je špeciálne prispôsobená pre začiatočníkov a môže sa pochváliť úžasnou 99% klíčivosťou. Zdĺhavé kroky klíčenia môžete úplne vynechať. Jednoducho zasate semená priamo do pôdy, zalejte ich a nechajte matku prírodu urobiť zvyšok. Je neuveriteľne odolná voči drsnému počasiu a má samoopeľovací gén, čo znamená, že prináša plody bez námahy a bez akéhokoľvek manuálneho zásahu. Vyklíči už za 7 dní a presne po 60 dňoch budete zozbierať svoju prvú várku sladkých, šťavnatých ľalioviek. Kvalita je skutočne ohromujúca. Šupka je tenká ako papier. Doslova praská pri ľahkom poklepaní. Vo vnútri je jasne oranžovo-červená dužina 100% bez semien a má neuveriteľnú úroveň sladkosti 14%. Zahryznite sa do nej a roztopí sa vám na jazyku ako čistá, prírodná zmrzlina z daného dňa. Pretože je kôra taká tenká, je v supermarketoch mimoriadne vzácna a drahá. Ale ak si ho vypestujete sami, získate 2-3 nepretržité úrody z každej rastliny. To všetko za cenu šálky kávy. Garantujeme vám, že ak nevyklíči a neprinesie ovocie, vrátime vám 10-násobok sumy. Dostupnosť je prísne obmedzená, preto kliknite na odkaz nižšie a objednajte si semená už teraz a začnite bohaté leto.